Vitajte v tutoriále, ako sa zabaliť do cesty do Arménska a Gruzínska. Zoberiete si okuliare a všetko ostatné. Díky. Naskanoj. Sme pristáli s tým lietadlom, tak prvá farba, ktorá ma hneď udrala do očí, bola bežová. Všade je nejaká bežová, ale má to neskutočnú atmosféru. Teším sa. Dám si sprchu, dám si nejaké 3 hodinky spánku a zajtra, teda už vlastne dnes, vyrážame na výlet. Už si neviem dočkať. Inak na tejto strane to je Gruzínsko a ak sa pozriete tuto hore na tieto kopce, tak za nimi už je Azerbajdžan. Ja to ani neviem popísať, je tu neskutočne veľa šperkov, ktoré sú z obdobia 3. a 4. storočia pred Kristom. A to, čo kreslím, v podstate vidím naživo a úplne si predstavujem tie kráľovny a tie ženy z väčšej spoločnosti, ako nosia všetky tieto šperky. Jedna z vecí, ktorou som si nebola istá, bola práve farba tých šperkov. Ja už som mala niečo rozrobené a vždy som sa snažila potláčať tú farbnosť, pretože som si nebola istá, či v tom období sa používalo už zlato. Ale to nebolo len tak hociaké zlato. To zlato bolo krásne, žiarivé, také žlté, jasné farby. Tak to určite pridám a zmením farbnosť aj u seba, hlavne pri tejto hlavnej hrdinke. Tá cesta tým autom bola fakt miestami nebezpečná a tie cesty, ktoré tam sú, že tam máte fakt takto vzdialenosť, aby tie autá prešli cez seba. A ten výhľad je... Ja neviem, či som niekedy videla krajšie miesto ako toto. Dorazila som do Stepansminda. Po tej ceste som videla tak nádherné výjavy. Ja by som si prijala tu žiť. Je to taký malý raj na zemi.